Javokrab server 6+. To neznamená, že je to 6 rokov, jo? Ale o to, že je to 6. edícia nášho Javokrab serveru, ktorý je pre tých najvernejších fanúšikov. Takže snažte sa byť mojimi najvernejšími fanúšikmi a bol tu máte možno aj prístup. Ale to až po reklame. No nič, dámy a páni, vítajte tu pri dnešnom videjku. Dnes to bude, ako som už v úvode povedal, 6. edícia nášho Javokrab serveru a ja sa tam idem prihlásiť, pretože dnes máme na pláne sa konečne zabývať. My sme už mali jeden streamik z toho, ale tam sme iba obzerali, čo je nové. Ale tentokrát už si nájdeme to miestečko, kde budeme bývať, dámy a páni. Takže prihlasujeme sa do nášho svetu javokraftového a ja som niekde v zime, pretože ja som vlastne na streame povedal, že by som sa chcel možno tu zabývať. Jau. Keď si pozrieme mapu, poďte sa, kde som všade bol, kde som všade bol. Na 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 na. No, vidíte, tu je podzemný tunel, tu som objavil, tu nikto ešte nebol, jo, zo serveru, takže tam pôjdeme určite, jo, takže tak. No a tu máme spawn, keď sa tak pozrieme, tak asi tu nič také nevzniklo navyše, ale nevadí, to vznikne. No a tu je otázka, že či by sme sa zabývali tu, alebo ideme ešte na nejakú prechádzku, niekde týmto smerom možno, a pozrieme, čo tam bude. A pokiaľ by tam niečo zaujímavé bolo, tak by sme sa tam zabývali, a pokiaľ nie, tak by sme sa tu mohli vrátiť. A tu máme tučniaka. Hehehe. Nazdar, pingvine. Kamo, ja chcem tak sa šúchať rýchlo. Whee! Jaj, moment, tu je to prasklavé sklo, takže tu sa nemôžeme zabývať, čak by sme sa celý potopili, ale však to nevadí, pretože my sme rýchli, my sa všetko dokážeme zbaviť. Ale moment, ideme dobrým smerom, jo, týmto smerom sme išli, takže obehneme túto veľkú plošinu, tu máme ďalšieho tučka a ideme týmto smerom sa pozrieť, že kde, do čoho zavítame, alebo čo tu nájdeme, pretože môže to tu byť veľmi zaujímavé. Keby ste náhodou nevedeli, tak je to niečo na štýl Mineru, ale je tu o mnoho viac módov a o mnoho viac rôznych vecí. Takže uvidíme, čo tu všetko objavíme, čo nás všetko prekvapí a celkom som zvedavý. Ahoj, nazdar medvede! Nazdar ľadový medvedík! Dobrý deň! Tu sú až dvaja? Dobrý deň! Idem radšej od vás preč, pretože ste dvaja. Čo ak na mňa zaútočíte, to by sme určite, že nechceli. A chceli sme ísť týmto smerom, takže poďme týmto smerom sa pozrieť. Tak, ďaleko som teda nedošiel. Možno nejakých 100 metrov, pretože došiel mi Hunger Balar a musím si spraviť meso. Pretože nič tu iné nemám. Musím si ho normálne opiec a konečne sa môžeme napapať. A dúfam, že už pôjdeme ďalej a tu máme nejakého čvírika malého. Ty kráso, ani nemôžem si tu ani opiec v kľude meso žiadne. Jak som sa ťa zlakol, creeprisko, jeden creeprový. Monster Hunter. Hotová vec, všetko vybavené, pospratujeme, dôležité... Jak som sa ťa zlakol, dôležité náčinie. A ideme, pokračujeme, konečne dúfam, že už niečo nájdeme. Nazdar, včielka. Nazdar, Ježku. Kde máš ježicu? Ježica sa stratila. On ju zabil! Ježek zabil ježicu. Oh my god, tak toto je zlé. Most na druhý svet. Nikto nič nevidel. Svetlo, musíme si nejaký lampáš zobrať na cestu. Máme ho? Yes, máme ho. Meso, díky, brauňa. Aj hlava vypadla. Čau, jako? Dobrý deň. Kámo, ty utekáš riadne, dobre, nechám ťa, bráško. Máš ruju? Lebo ja jo. Máme tu ďalší podzemný tunel. Musíme si ho označiť. Podzemný tunel numero 2. Á, už tu boli. No moment, ale keďže tu boli, nejaké čestky môžu byť. Yes, goldy máme. Presne viem, čo spravíme s toľkými goldami. Ono asi by bolo dobré si tu dať takto postel. Aspoň nebudeme tu celé prechádzať, ale ešte nejaké čestky by sa nám mohli zísť. Tu je moc tma. Kurde, tu sa bojím. Ďalšia čestka. Good. Golden apple. Berieme, všetko si berieme.
No nie, Žulia, ja som strašne málo vyzbrojený, takže nechceme to riskovať. Samozrejme, že to nes... Ešte som stratil aj meč! Rýchlo hrob si ďalší meč. Ho vyzbrojený a nebojím sa meč použiť. Ale chcelo by to ešte získať... Redstone. Redstone tak skoro asi nezískame. To by sme museli niekde inde, prípadne niekde tu nájsť nejaké čestke. Podzemný tunel číslo 2. Safe. Hej ľudia, toto je ale akože prúser, tu nič není, tu sú tam lesy, kurde. Najlepšie bolo asi fakt na toj planine zamrznutej. What the f... No čo je toto? To je kapibara! To je kapibara, kúkajte na to! To je kapibara! Čo ti to pr... Tu sú dve kapibary! Čo ti to práši na pika... Tak toto je pecka, to chceme na minery, ľudia. To, hej, ľudia, kapibaru, to bude náš domáci mazlíček, keď si nájdeme dom. To bude náš jednoznačne domáci mazlíček. Ľudia, podľa mapy tu to vyzerá byť nejaká rovinka, takže tam vyzerá sa, že by konečne zabývali. Oh my god, dúfajme, že už áno, dúfajme, že tuto niečo nájdeme. No, nechcem byť akože zlý, ale niekto mi tu obsadil fleka. Toto sa mi nepáči. Hej, dívajte, tu niekto ukradol čestky, to sú aj moje čestky. To čo toto má znamenať? Ale akože nič moc tu nezostalo, tu je nejaké molo. Kurde, tak konečne si myslím, že nájdem nejakú dobrú plošinku. A tu niekto normálne, že je. Toto není možné. Čo ti to praši, to je krása toto. Ale to sú samé lesy, ja to nechcem. Ale vyzerá to dobre. Kurde, divočáci, skoro som zomrel kvôli vám. Za všetko môžete vy. Hej ľudia, neviem, či to je ostrov alebo pevnina. Ale toto tu vyzerá presne jak pre mňa. Kráso, vyzerá podľa mapy, že tu nikto není. Toto by mohlo byť to územie Javinka. Joj, poďme to rýchlo omrknúť, lebo toto sa mi začína pozdávať. Toto tu začína mi čmúchať dobrou zeminou. Hej ľudia, toto vyzerá byť fakt to moje. Toto vyzerá byť fakt to moje. Nie je nikto v okolí? Kde sme? Tu sme... My sme vlastne tu, toto vyzerá byť rovno pre mňa a spawn je kde? Spawn je až tu, sme celkom ďaleko, ale to nám až tak nevadí, tu máme loďku, neviem či sme tam boli, tam sme asi neboli. Ale tu ľudia, toto bude územie Javinka. Máme tu rôzne stromy krásne, neviem že či sú sadeničky per strom alebo nie, ale my si tu zasadíme stromy, nech tu máme takéto zátišie, nech tu máme. A my si položíme náš základný stavebný kameň a to je naša posteľ a dáme si tu náš respawn point. To znamená druhý základný kameň je mať náš crafting table kurnejsky. No a samozrejme minimálne dvojitú čestku, ktorú si dáme jednoznačne sem a nahádžeme si tam kompletne všetky veci, ktoré nepotrebujeme. Teda nepotrebujeme, ale ja si to chcem urobiť porádne. A ideme si narúbať nejaké stromy, pretože sadenice tu nemáme. Ale moment, máme tu nejaké výcidy, čo by nebolo zlé si rovno trošku zasadiť. Nejaké urobiť takéto základné políčko, chápete? Nie, nechcel som lopatu, kurde, chcel som hov. A dajme si políčko, základné políčko, počkajte, tu spravíme vodu, super. Hej, začína sa nám stmievať. Ale to nám nevadí, pretože môj ďalší plán, veľmi ťažký plán, dúfam, že sa nikto nevyspí, ak hej, tak nevadí, je získať stringy. Tak nič. Tu sa vyspal. Tu sa niekto vyspal už, moje. Kurde, ani nenapísalo, že sa niekto vyspal, kúkajte na to. Toto si určite necháme. A zoberme si nejaké drievko odtiaľto. Toto je čo? Maple log. Druhý strom zotneme. Postavíme si nejaký základný baráčik, kde aby sme jednoducho neboli na... A voľnom pozemku, jo, na voľný pozemok to nechceme a postupne to budeme normálne prerábať. Hotovo, dobre, máme dom spravený. Ale nie, robíme tretiu radu, ale chyba nám ešte drevo. Počkajte, možno nám vypadli nejaké saplingy, to musíme dávať pozor. Ó, saplingy vypadávajú, tak tie hneď musíme zasadiť potom. Jeden strom, druhý strom, krása parádička. Tak to. Dobre, tuto máme dvere, krása, parádička a keďže máme málo plenkov, tak z polovice týchto plenkov si spravíme maple slaby. Raz, dva, yes, hotovo! To čo by to bol dom, keby nemal dvere
a keby nemal okná, takže musíme ísť ešte piesok zohnať, ale piesok podľa mapy je tam. Takže je to úplne petelica, poďme na to rýchlo. Berieme piesok, krása, kúkajte na to, mám efficiency 3. To som skonfiškoval na nejakom, na tom streame niekomu, mám takého pocit. Ale bohužiaľ, je to môj server, moje konfiškácie, môj svet, moje všetko. Takže tým pádom som mohol vyhodiť aj toho človeka, ktorý tam bol. Vypaluj ten piesok, voje. Sakura Plank. Krásne dvierka, ktoré nám tu budú určite fungovať úplne skvelo. A samozrejme, hej ľudia, moment. My potrebujeme okrem toho mať aj vlastnú cedulku, že tu býva Javo. Purple, kúkaj na to. Uj, to je škaredé. Zoberieme toto biele, alebo čo z toho bude. Light grey, takže light grey bude krajšie. No, nemáme, ozaj, žltá by bola krásna. Hej, moment, musíme nájsť žltú farbičku. Žltá farbička musí byť a hlavne musíme tie stringy nájsť a tie redstone. Tak toto je úplne, že krásna, kúkajte sa na to. A žltá farba, žltú farbičku zoberieme a pozrieme sa tam, či tam nebudú náhodou redstone. Červená farba, žltá farba. Good to know. Ooo, vyzerá to tu do... Jaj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 , pomoc. Oni nevedia, kým sa nepremenia, je to v pohode. Poď, kámo, poď. Máme nejaké torčandy? Spravíme. Rýchlo to tu otorčkujeme. Kým sa nám tu nič nespawnlo. Aha, na to, čo to je? To je medvedík čistotný. Čo ti to práši? Ahoj, kde ideš? Počkaj, čo ak ma niekde zavedie? Ahoj. Možno ma kurec to ono dovedie. Nič tam není. A radšej tam nejdem. A dobre, teba tu necháme teda. Ty si podľa mňa v bezpečí radšej takto. So mnou by si v takom bezpečí podľa mňa nebol. Čau! Čo sa deje? Kto tu je? Jaká zloba je tu. Niekto to po mne pálí. Je minenku, tam je tento šmejd malý. Poď sem. Poď sem. Ten ma prekvapil. Šmejd malý mrňavý. Tak toto si s ním, však som to s ním aj vybavil. Hej, začína byť. Nespať, please. OK. Ale teraz možno zomriem. Držte mi palce, ľudia. Teraz si môžete v túto chvíľu tipnúť, či Javo zomrie, alebo nezomrie. A či získa dostatok stringov. A môžete si tipnúť, na čo tieto stringy potrebujem. Lebo možno som to nepovedal. Možno áno. Dobrý deň. Zombie villager. Shepard, možno som si ťa mohol trošku aj niekde zavrieť do loďky a možno nechať do budúcich častí, ale nevadí. Poďme na to. Nebola tam svetluška? Tu sú svetlušky! Kúkajte na to! Firefly! To sú svetlušky normálne! Hezky! Dobre, ale ja musím ísť pavúkov zháňať. Pavúk! Poď sem, šmejde! Ja sa ťa nebojím. Hop. Počujem druhého, no poď. Poď sem, kamarátko. Nebojím sa ťa, vôbec sa ťa nebojím. Kde máš bratov a sestry? Tam vidím ďalšie. Máme jeden string. Útok. Ofenzíva. Útok. Pomoc! Tu má kamaráta. To nechceme. Ďalší string, super. Poď sem, šmejde. Oh. Houston, we have a problem. Nie! Pomoc! Tak toto nie! Nie! Kde ste? Pavúci, rýchlo! Zháňaj pavúkov! Čo to je? Prečo počujem hudbu? Áno, niekto sa vyspal. Pomoc! Voda! Niektoré mobové majú v backpacku noteplug upgrade. Aha, koľko máme inak string... Moment. Koľko potrebujeme na backpack? Pretože na backpack ľudia potrebujeme normálne Báck. Normálne na to potrebujeme string. Jeden string mi chýba. Pňuk. Dajte vám človeku, čo sa vyspal, voje. Pôjde na súd. Nevedieť sa neospravedlňuje. Na mailbox potrebujeme čestky a samozrejme, dobre, takže spravíme si, neni problém, takže spravíme si zo dve čestky.
Hej, ľudia, to akože s Maple Slavou nejde nič spraviť? Krúci písek! Ach, no nič. Nemôžeme spraviť, nemáme tu správne drevo. To znamená, že my musíme ísť zohnať nejaké krajšie drevo. Abo teda lepšie drevo. Toto je čo? Toto bude tiež Maple? Moe, Mangrove, Cherry, Dark Oak, Akácia, Jungle, Birch. A počkaj, Birche by mohli byť niekde. Birche som niekde videl. Možno, základné. To by mohli byť ovky. Yes, je to moja záchrana toto. Domov, sladký domov. Hej, čo som si spravil s mapou? Hej, nejako ju mám veľkú. Kurde, no nič, to už potom spravíme inokedy. A tu si dáme oak slabý. Yes, a máme to. A oakový mailboxík si dáme, že... Javinko domeček zúfalstva. Dobre. Tak, môžeš poslať. Vybavené? Dobre. Čo chceme spraviť? Určite si dať ešte aj nejaké sklo, aby nám tu nikto sa nepozeral do okien, keď sa budeme prezliekať. Yes, máme domeček. A moment. Žlté farbivo potrebujeme. Yes, tu býva javo. Ono, keď si to ešte potom zvýrazníme, to bude krása, parádička. A práve nám došlo niečo. Presne tak. Presne tak, máme dva balíčky. To sa mi páči. Toto 5 diamantíkov, 10 diamantíkov. Ďakujem za balíček. Ďakujem za balíčky. A máme 10 diamantov. Ale teraz konečne prichádza na rad urobiť si náš backpack. Na to potrebujeme 4 ledry. Takže 4 ledr. Jedna česta. A 4 stringoše. Hohoho, máme backpack. Jak si to nasadím? Hej, však to bolo shiftom, nie? Že musím niečo držať? Jak si nasadím... Pack. Idem zatiaľ do domčeku, aby som nezmokol. Ježku, co si teď potreba? Jedine miesto... Prosím? Čo to je za blbosť? Tak ja sa teším na backpack. Čo? Není na to pridáme bohužiaľ mod, pridá sa pri ďalšom update, aby si otročil a kopal. What? Nervy. No nič. Takže týmto ma nepotešili, na toto som ťa sa tak tešil, ľudia. Tak som sa tešil na ten môj backpack, ale nevadí, viete čo? Ja si to tu môžem v kľude nechať, môžem si to tam nahádzať a potom samozrejme to môžem brať. Takže ono to... Dobre. Zaberie mi to jeden inventár a budem to vždycky musieť po... Ale keďže to príde v najbližšom update, na čo sa teším teda, tak to bude petelica. Každopádne, priatelia. Máme tu ďalšie baričky. Takto sa to robí, ľudia. Keď je to môj server. To máme od koho? Kačís a herní ježek. Jedna gold nuggetka. Akože, to fakt? Kačíš? Zemáky. Nice. Zemáky máme, ľudia. Tak to sa nám zíde. Tak... Krása, hotová vec, vybavené. No, priatelia, ale ja si myslím, že prešok by to stačilo. Myslím si, že na začiatok je to dostatočné. Konečne sme sa zabývali, čo som neskutočne rád. A myslím si, že keď tu budeme robiť nejaké tie veľké stavby, tak to bude úplne, že fajn. Máme tu dostatok veľa priestoru na rôzne create stavby. Takže to bude úplne, že pecka. Takže priatelia, ak sa vám toto video páčilo, tak budem neskutočne rád, keď dáte vedieť dole do komentára. A ak ste pripravení na ďalšie videjka z tohoto serveru nášho, tak i tak dajte vedieť, jo? Pretože dnes na to bude úplne pecka. Budeme striedať Miner a Javocraft server. A verím tomu, že Javocraft bude mať o mnoho lepšie mody, jo? Pšt, nikomu to nehovorte, ale je to tak. Takže priatelia, lajkujte, komentujte, zdieľajte. A teším sa na vás pri ďalšom videjku mojho servera. Ahoj!